Třetinu svého času tráví u laboratorních zvířat, třetinu s pipetou v ruce a tu poslední třetinu programováním, lépe řečeno analýzou obrovských datových balíků, ve kterých nachází nečekané souvislosti. Tak by se dal hodně zjednodušeně řečeno popsat pracovní den bioinformatičky. Mezi buňky dnes přišla doktorantka působící v Ústavu experimentální biologie Masarykovy univerzity v Brně a také čtenářka genomu Antonia Mikulová, která kombinuje hned několik na první pohled nepříliš souvisejících oborů. Dobrý den. Dobrý den, moc mě těší. Antonie, otázka, ta úvodní je tady pro každého stejná. Zeptám se i vás. Co o rakovině ještě nevíte a nejvíc vás to štve? Tak ja by som tu zodpovedala otázku možno konkrétnejšie k môjmu projektu. My sa teda zaoberáme chronickou lymfocytárnou leukémiou, alebo teda vlastne rakovinou krve a krvetvorby, kedy sa v podstate B bunky v určitom bode svojho vývoja vlastne sa ich vývojová dráha zvrtne a stanú sa z nich nebezpečné leukemické klony, ktoré proste proliferujú, množia sa, invadujú do tela. A vlastne časťou tohto projektu je takisto hľadanie odpovede na neznámu, z ktorého vývojového štádia vlastne tá leukemická bunka vzniká. Takže to je momentálne niečo, čomu sa hodne venujem a čo ma momentálne trápi asi teda najviac. Zmínil jsem, že jste bioinformatička a když jsem si o tom něco načítal, tak musím tedy říci, že je obdivuhodné, jakou paletu širokou znalostí bioinformatik musí mít. Vy osobně, váš příběh je takový spíš, že jste byla nejdřív bioložka a pak jste stala se k tomu i informatičkou, nebo naopak nejdřív informatička a pak k tomu bioložkou? Tak môj príbeh je taký, že som bola vlastne najprv bioložkou a vlastne absolvovala som štúdium molekulárnej biológie a genetiky a keď som ešte len prichádzala na vysokú školu, tak som si nedokázala nikdy ani predstaviť prácu vlastne s programovacími jazykmi a v podstate až tak nejak na konci môjho magisterského štúdia som začala v podstate pracovať s týmto typom dát a bola som vlastne nútená sa tak nejak naučiť, ako analyzovať vlastne veľké dáta z transkriptomu alebo v podstate genomu. Takže ja som v podstate ten prípad človeka, ktorý sa stal informatikom až neskôr. Jak se to stalo, že jste ale, když jste k tomu původně nesměřovala, ale pak jste to někde měla možná možnost vyzkoušet, že jste se k tomu čím dál víc přikloňovala, až nakonec jste se v tom stala odbornicí a dneska to i přednášíte na univerzitě? Ono to bolo také postupné. V podstate to prvé zoznámenie sa s tou metodou bolo pre mňa dosť stresujúce, pretože to bolo v rámci mojej diplomovej práce. Nemala som na to nejak extra moc času, ale v podstate som sa takými ako veľkými skokmi dostala v podstate do analýzy týchto dát, bez toho, aby ma mohol niekto naučiť nejaké ako základy programovania v R. Neskôr, ale to vlastne ako môj nový šéf, pán profesor Bria, vzal ako takú trošku výhodu a dal mi nejaké ako nové výzvy, v podstate zanalizovať viacero tých datasetov a potom už som sa teda ako doučila aj tie základy, naučila som sa ako pracovať v tom samotnom prostredí a v podstate som aplikovala svoje znalosti na viacero typov ako datasetov. Zodpovedala som viacero biologických otázok a v podstate som si ustanovila alebo zistila som, ako je ustanovená nejaká základná flow, alebo v podstate nejaký základný postup, ako tieto dáta analyzovať. A potom vlastne už to tak nejak šlo všetko prirodzene a v podstate bola tam požiadavka, aby som to učila aj mladších študentov, na čo som sa sprvu necítila moc ako povolaná, ale neskôr som zistila, že to šlo ako fakt krásne a že tí študenti sa takisto odhodlali vlastne na túto ako neľahkú úlohu a splnili ju veľmi ako hezky, takže to ma veľmi teší. Vy jste zmínila ten pojem R, to je něco jako Python, akorát trošičku úprava pro ten váš případ, programovací jazyk Python. Je to vlastne iný programovací jazyk, ktorý je primárne určený vlastne na analýzu biologických dát, ale v podstate sú tam nejaké podobnosti aj s Pythonom. Dobře, pojďme asi zodpovědět tu otázku, která zajímá každého, kdo není úplně insider. Kdo je bioinformatik a jaká je jeho role? Co je jeho cílem? Tak bioinformatika si predstavujem ako človeka, ktorý v podstate funguje ako dátový analytik v oblasti biológie. Dostáva vlastne nejaké biologické dáta, veľké tabuľky a
určité ako otázky od svojich kolegov, biologov a v podstate pracuje hlavne v prostredí nejakého programovacieho jazyka, či už Pythonu alebo R a v podstate hľadá súvislosti v tých dátach. Čiže je to v podstate človek, ktorý moc nepipetuje. A ty souvislosti v těch datech mohou potom vést až k nějakým třeba souvislostem onemocnění nějakých? Ano, určitě. Prima. Pojďme zkusit takové zjednodušení nebo možná metaforu, na které jsme se domluvili předem. Kdybychom si představili, že se koukáme z letadla na nějaký les, tak v tom lese jsou tisíce stromů, na každém z těch stromů jsou tisíce listů a teďka si musíme představit, že ten les je nějaká tkáň, každý ten strom je jedna buňka a každý ten list je jeden gen. A teď vy to pozorujete v těch tabulkách, v počítači, koukáte se na ty stromy a listy. Co v nich hledáte? Jaké souvislosti? O co vám vlastně jde? No, my sa snažíme teda hľadať nejaké konkrétne znaky, ktoré by povedzme tie stromy v tom prirovnaní vlastne v podstate zoskupovali do určitých ako entít. Ja to môžem ukázať napríklad tuto na príklade vlastne dimenzionálnej redukcie, ktorá v podstate vyzerá ako mapa Južnej Ameriky a v podstate tam môžeme vidieť aj nejaký taký prales, ktorý sa vlastne skladá z rôznych vlastne oblastí a tie oblasti sú definované tými ako konkrétnymi farbami. A my si môžeme všimnúť napríklad, že tento typ buniek alebo stromov je iný ako tento typ buniek alebo stromov. Takže vlastne ako z informácie o tých ako určitých génov, o tých určitých génoch, či ako niektorých napríklad pribúda alebo ubúda, tak my môžeme zistiť práve, že niektoré bunky alebo niektoré stromy sú vlastne nemocné alebo sú napríklad viac ako agresívne alebo naopak sú práve to nejaké stromy, které reagují na liečbu a podobně. Takže je to teda podobné trošičku, jako kdybychom se opravdu koukali z letadla na ten les a vidíme, že se tam šíří populací těch stromů třeba nějaká nemoc, třeba kůrovec. Áno, jo? Je to v podstate niečo také, akurát, že vlastne si vieme aj z toho letadla v podstate veľmi ako priblížiť konkrétny strom a zaznamenať kľudne kůrovec už aj na jednom, dvoch stromoch. Jasně, na jednom, dvou listech třeba, že se to projevuje. No, na jednom, dvoch stromoch skrz to, že vlastne áno, nejaké tie listy tam povedzme chradnú alebo niečo. Dobře, a pojďme teda ještě o krok dál. Kdybychom měli vztaženo k rakovině nějaký strom, který by pro vás byl zásadní, třeba byl, řeknu hloupě, rakovinový nebo nemocný, v čem by se tady v tom přirovnání teda lišil od toho zdravého? No v podstate v tom prirovnaní by sa dalo predstaviť si napríklad to, že nejaké listy na tom konkrétnom strome, tak buď to ako sú vyschnuté, opadávajú, alebo naopak, že sú tam nejaké nové listy nejakej neprirodzenej farby, alebo že sú tam nejaké proste škvrny na kôre toho stromu a podobne. My samozřejmě v průběhu let bylo vyvinuto spoustu metod, ať už od mikroskopických přes další analýzy genomu. Vy se zabýváte single cell, tedy koukáním se na jednotlivé buňky, na jednotlivé stromy. Kdybychom tu datovou analýzu, tak jak ji děláte vy, skutečně takhle velice detailní neměli, co bychom nezjistili? Jaká úroveň rozlišení na ten les by vlastně byla? Tak v podstate by sme zaznamenali, že sa tam deje niečo, povedzme, rakovinotvorné až v momente, keď by tam bola aspoň tak, neviem, štvrtina, tretina, polovica stromov nemocných. Ale v podstate vďaka metóde single cell, čiže RNA sekvenovanie jednotlivých buniek, sme schopní naozaj odhaliť, že sa tam niečo deje, už keď tam máme, povedzme, prvých ako 5 nejakých stromov. V podstate sa to dá predstaviť pod nejakým takým prirovnaním, akože že tá klasická metóda sekvenovania je ako keby sme videli nejaké smoothie, ale vlastne my tam nevidíme tie jednotlivé kúsky ovocia, ktoré tam máme a práve ten single cell nám umožňuje to vidieť v podstate ako keď máme nejakú kašu a na nej máme vyskladané tie jednotlivé borůvky a môžeme sa na nich detailně zamerať. Že bych si udělal smoothie z borůvek a 2 byly zkažený, tak v tom smoothiečku to nepoznám. Ale kdybych je neměl ještě rozmixovaný, tak si je můžu vytáhnout a vím, že si dělám smoothie z něčeho, co je vlastně zkažený. Dobře. Vy vyvíjíte osobně mimo jiné taky algoritmy, kterými se snažíte ty data zpracovávat. Typicky jsou to tedy genetická data jedné buňky, single cell, o tom už jsme mluvili. Jak se ta data
získávají a jak potom vypadají v počítači. A tím získávají, myslím, kde je vůbec vezmete. Máte nějaká ta laboratorní zvířata nebo pacientská data? Jak se z nich stanou ty jedničky a nuly? Áno, tak v podstate môžeme čerpať dáta z rôznych zdrojov, či už vlastne z nejakých ako pacientských odberov, u nás konkrétne je to teda z odberov krve, ktoré nám vozia z nemocnice a my si to ďalej spracovávame, ale robíme samozrejme aj experimenty na myšiach, kde vlastne sa myši snažíme liečiť našim ako inhibitorom a potom si v podstate tieto myši využijeme ich na izoláciu rozličných orgánov, tkání, ktoré nás zaujímajú, ako sú napríklad slezina, lymfatické uzliny a podobne. No a v podstate tieto tkáne potom musíme sprocesovať takým spôsobom, že z nich získame vlastne roztok, v ktorom sú tie jednotlivé bunky už od seba oddelené. A to potom vlastne dávame do takého špeciálneho čipu, v ktorom sa v podstate prelieva taký ako, v podstate je to olej, alebo olejovitá kvapalina, ktorá je schopná za určitých podmienok v podstate uzavrieť jednu bunku do jednej kvapky, aj spoločne vlastne s ďalšími reagenciami, ktoré my tam potrebujeme dostať. A tým my v podstate potom v ďalšom kroku tie bunky, kým sú oddelené jedna od druhej, tak si ich ako kódujeme. A tým sa vlastne všetky molekuly RNA, ktoré v tej bunke boli, vlastne označia nejakou krátkou sekvenciou A, C, G, C a podobne. A tým potom my vlastne vieme si ako vytiahnuť z toho nášho vzorku, z toho sekvenátora údaj o tom, z ktorej bunky tá konkrétna molekula pochádzala. Mám dvě otázky. Vy jste u tady toho procesu od začátku, nebo od jaké části se ho osobně zúčastňujete a samozřejmě končí to těmi hodinami u počítače? Jo, tak ja u toho procesu začínam či už vlastne s tou prípravou pacientských vzoriek alebo prípravou myších vzoriek, vlastne u prípravy tých dát pre RNA sekvenovanie jednotlivých buniek je to hodne ako stresujúci proces, pretože väčšinou tie bunky veľmi rýchlo zomierajú a je potreba ich sprocesovať do 1 hodiny. A potom vlastne v momente, keď sa predajú na ten čip, tak si to odoberá vlastne ústav na Sejteku, ktorý to zastrešuje, má to štandardizované a vlastne to pre nás robí ako zakázku. Čiže oni vlastne potom vytvoria sekvenačnú knižnicu, osekvenujú ju a vlastne tie veľké dáta, ktoré z toho vytiahnú, tak nám ešte preprocesujú do formy nejakej tabuľky, kde už máme vlastne v stĺpcoch jednotlivé bunky a v riadkoch jednotlivé gény a tie si potom zase preberáme my alebo ja a snažíme sa vlastne na nich robiť ty jako predikcie a podobné věci. Vy jste dokonce přinesla ukázku takových těch hrubých dat a potom těch předspracovaných. Můžete možná ukázat, jak vypadají ta hrubá data, raw data, jo, která jak to vypadá, co to je? Toto je v podstatě FASTQ file, tak sa volá ten formát a v podstate mám tu k tomu ešte aj ukážku, kde už sú teda popisy. Má to teda štandardne tá štruktúra 4 riadky, pričom vlastne ten prvý je len vlastne nejaká strojová značka. Druhý riadok obsahuje tie samotné vlastne bázy, čiže A, C, G, T. A potom tretí riadok je len nejaká ako medzera, aby to vôbec bolo nejak akože čitateľné a vlastne štvrtý riadok obsahuje vlastne v nejakom špeciálnom kódovaní vlastne znaky, ktoré zobrazujú v podstate pravdepodobnosť, ako moc vlastne je isté, že ten sekvenátor u čítania tej danej bázy nespravil chybu. Že toto je opravdu T a G je opravdu G. Presne. Čiže toto vlastne by malo znamenať, že toto je T-čko na neviem, 99%. Tieto znaky neovládam. Tím budete pracovat, ale kdyby to bylo na 10%, tak s tím pracovat nebudete. Presne. V podstate ten sekvenátor dôjde do bodu, kedy väčšinou je to teda po 320 bázach, dôjde do bodu, kedy už vlastne nesekvenuje tie nové bázy s takou istotou a potom vlastne sa tam vytvárajú nejaké také ocásky báz, ktoré už v podstate majú nízke to skóre a tie sa potom práve odstraňujú hneď v jednom z prvých krokov toho preprocesovania. Upřímně řečeno, trošičku to připomíná strukturu dat, i kterou známe z normální informatiky. Třeba instrukci počítače, kde máme, já nevím, třeba 16 bitů instrukci. První 4 bity znamenají, co to je za instrukci, pak je tam 2 bity nějaká mezera, pak jsou 4 bity na data, pak jsou zase 4 bity na nějaký parametr. Je to trošičku podobné teda vlastně? Jo, je to podobné a vlastne v tých prvých
krokoch sú tie dáta naozaj nie sú úplne čitateľné pre človeka. Sú to skôr ako nejaké zápisky pre stroj a my sa z toho práve potom snažíme vygenerovať niečo, čo už by bolo vlastne čitateľné aj pre nás ľudí. A to je v podstate takáto tabuľka, kde už v podstate máte tie jednotlivé stĺpce, ktoré sú vlastne značené tými krátkými sekvenciami, čo sú vlastne tie kódy, o ktorých som hovorila, keď sme sa bavili o tých jednotlivých kvapkách. A zase v riadkoch sú vlastne jednotlivé gény, čiže vlastne tie ako listy na stromoch, ktoré my analyzujeme. Tady máte určitě jenom malinký výsek. Jak velká ve skutečnosti, kdybych si ji představil v Excelu, ta tabulka je? Kolik má řádku a sloupců? Tak sloupcu má štandardne 10 000, možno niečo ako viac. Teraz v podstate už sú aj novšie platformy, ktoré sú schopné vlastne takto naraz nakódovať až 1 000 000 buniek, ale zatiaľ takú úplne my nemáme. Ale pre jeden vzorek je to štandardne asi 10 000 stĺpcov a tých riadkov býva okolo 30 000. Takže je to 10 krát 30 000, ale to jsou vlastně jakoby dimenze, všechno může souviset se vším tak trošku. Tie dimenze sú v podstate tie jednotlivé parametry, čiže tých 30 000 génov, podľa ktorých to môžeme ako vlastne... Jak v tom dokážete něco smysluplného najít? No tak my si v podstate najprv musíme, a to je akože veľká časť tej analýzy, čiste odstraňovanie rôznych šumov. Môžete si vlastne všimnúť tu v tej tabuľke, že hodne riadkov sú čiste nuly, čiže my v podstate hneď v prvom kroku musíme odfiltrovať tie gény, ktoré vlastne ani neboli zachytené aspoň v nejakej ako hraničnej hodnote. Čiže tým si my v podstate už nejak ako zmenšíme tú tabuľku z 30 000 riadkov na nejakých 11 000. A potom vlastne sme teda nutení ešte nejak odfiltrovať vlastne bunky, ktoré tiež nie sú ako kvalitné, alebo že sú tam nejaké proste prázdne kvapky. Môže sa stať, že je tam nejaká kontaminácia, že práve keď spracovávame vzorek, tak je hodne zakrvácaný a potom tam vidíme práve, že nám nejaké bunky, povedzme lymfocyty, tak nám vytvárajú gény pre hemoglobín, čo je čiste vec proste červených krviniek a tak vidíme, že je tam proste kontaminácia, musíme to odstrániť. Takže je to hodne práve o tom očisťovaní tých dát. A ty algoritmy na to čištění a filtrování to taky děláte vy? Ja ich úplne nevytváram, ja ich skôr používam. Ale áno, v podstate z tých ako už vytvorených algoritmov tak zostavujem nejaké konkrétne vlastne postupy, ktoré už sú teda vlastne prispôsobené na tie naše konkrétne dáta. Pretože každý dataset už ako kvôli tomu, že bol sprocesovávaný inak, tak so sebou nesie iné problémy, ktoré potom v tej analýze potreba adresovať. Takže pre každý dataset sa tá analýza tak trošičku musí líšiť. A v podstate je tak trošku mojou úlohou ako zistiť, čo ten dataset potrebuje a či je v podstate už dostatočne čistý a že či môžeme veriť tomu, čo nám hovorí, alebo je tam ešte nejaký technický šum, ktorý je treba odstrániť. Tak dostáváme se k té kruciální otázce, k čemu je to dobré. Protože vy například se konkrétně podílíte na několika projektech, ale v jednom z nich se snažíte pomocí té datové analýzy popsat děje v bílých krvinkách, které mohou souviset s leukémií. Co přesně tedy hledáte a jak to může vést k té leukémii? Tak my máme teda konkrétne viacero projektov zameraných na vlastne vznik a liečbu chronickej lymfocytárnej leukémie. A v tom projekte, kde využívame tento typ dát, tak sa snažíme dohľadať vlastne to konkrétne štádium vývoja B buniek, v ktorom nejak nastane zvrat toho bunečného osudu, ako to voláme, a v ktorom sa tá bunka vlastne vymkne kontrole svojho ako hostiteľského organizmu a v podstate stratí tú svoju úlohu. A v podstate pre nás je tým pádom dôležité mať tie dáta čo najčistejšie práve preto, pretože si tam chceme vlastne na nejakých podobných bunečných mapách, ako som ukázala práve tu, skúšať vlastne odhadovať alebo predikovať vlastne ktorá bunka má vlastne tendenciu sa hýbať ktorým smerom. Že povedzme, tu máme nejaké leukemické bunky, tu máme zdravé bunky, tu sú nejaké bunky, ktoré sú proste včasné vo vývoji a my sa teda snažíme dohľadať, že
v ktorom tom štádiu, či je to tu, či je to tu, či je to už tu, že sú vlastne tie bunky rozhodnuté, že pôjdu vlastne do toho zdravého osudu, alebo či pôjdu práve cestou tej leukémie. Rozumím. To znamená, kdybychom to převedli zase zpátky na ty stromy, tak vy třeba zjistíte, že v momentě, kdy má ten strom už 3 listy červené místo zelených, tak už bude na cestě k tomu, že by se z něj mohla stát nebezpečná buňka a když ty listy budou jenom 2, tak se ještě dost možná vyvine normálním způsobem. Jo, dá se to tak říct. Ale taky vlastně dokážeme tak nějak skúmať z týchto dát, keďže máme naozaj údaj o celom tom transkriptome alebo vlastne o všetkých tých molekulách RNA, tak vieme nejakým spôsobom skúšať predikovať a odhadovať, prečo to tak je. Pretože tie bunky so sebou komunikujú a rovnako tak vlastne tie ako gény vyvíjajú nejakú odpoveď. Povedzme, že sa v bunke zapne nejaká signálna dráha, ktorá zase ovlivní nejaké iné deje a tým pádom sa tá bunka ako rozhodne ísť iným smerom. Čiže je tam skôr ide tam aj o tie dedukcie vlastne, že čo bolo skôr, čo spustilo čo. Rozumím. A tak. A vy, když něco takhle predikujete, namodelujete si to v těch datech, dá se to pak nějak experimentálně ověřit, aby vám zase biologové dali zpětnou vazbu, jestli jedete po správné stopě? Určite áno a je to nutnosť, to musím zdôrazniť, že toto sú naozaj proste len predikcie a je treba vlastne vždycky extrahovať nejak tú konkrétnu informáciu, ktorú potom chceme overiť a vytvoriť si vlastne nejaký dizajn ďalších experimentov väčšinou na dostatočne veľkých kohortách, pretože toto je strašne drahá metóda a veľakrát sa nám podarí práve dostať sa len k veľmi malému množstvu vzoriek, takže je to naozaj niečo, čo sa potom musí zopakovať aspoň na, 20 aj viac ako ďalších pacientoch. Ide tam aj o tú teda dostupnosť tých vzoriek, pretože je to ako samozrejme ťažšie, keď hľadáme, ako napríklad my v podstate hľadáme ľudí, ktorí sú v podstate v štádiu monoklonálnej B-lymfocytózy, čo je vlastne štádium, kedy má človek zvýšené množstvo B-buniek, ale častokrát je to bez symptómov, takže tí ľudia častokrát nevedia, že vôbec niečo také majú. Takže pre nás je naozaj ako ťažké sa dostať aj len ako k 15 vzorkám, ktoré by ako ešte mali vlastne nejaké zdravé B-bunky, z ktorých my by sme mohli niečo takéto dedukovať. Jak daleko to má teda do nějaké humánní medicíny? Vzniknout by teda mohla nějaká včasně diagnostická metoda pro nějaký určitý typ pacientů? Ja v to dúfam určite. Pretože vlastne my sa zameriavame aj na teda jeden veľmi ako uniformne sa vyskytujúci diagnostický marker u chronickej lymfocytárnej leukémie, čiže je vlastne ROR1 receptor. A ten sa naozaj ako vyskytuje u väčšiny pacientov, ktorí vlastne týmto onemocnením trpia, ale v podstate nie je jasné, že ako tento samotný receptor prispieva k tomu vzniku leukémie. A práve ak by sme to povedzme zistili a vedeli to včas zastaviť, tak by sme mohli prispieť k liečbe chronické lymfocytárnej leukémie. Ještě mi vrtá hlavou jedna taková otázka, protože každý organismus, myslím jednotlivý, jeden člověk, jedna myš, je takový jako vesmír sám o sobě, se svým vlastním genomem, se svými vlastními vztahy v tom organismu a zkušenostmi, co se s ním dělo předtím a potom. Nakolik jsou ty věci, které vy objevujete, jakoby univerzální pro všechny organismy a nakolik jsou pro toho jednotlivce typické jenom? No, ako tam ide práve o tú validáciu, že väčšinou sa teda snažíme, keď už publikujeme, tak sa snažíme publikovať naozaj niečo, čo je teda univerzálne, čo sa podarilo overiť naozaj na väčšine tých pacientov alebo povedzme tých myší a nie len na jednotlivcoch, ale samozrejme sú tam nejaké drobné niance, ktoré nám robia rozdiely medzi jednotlivými myšami v experimente a tak. Takže naozaj ako keď sa vlastne beží napríklad nejaký experiment, kde indukujeme práve tú chronickú lymfocytárnu leukémiu u myší a snažíme sa ju práve liečiť tým inhibitorom,
tak aj keď máte proste kohortu 10 myší a z nich vám proste 9 synchronne vytvorí tú CLL, čiže tú leukémiu, tak jedna myš tam vždycky je, ktorá proste odolá a to je práve tá individuálna variabilita, kvôli ktorej vy musíte práve pracovať s dostatočne veľkými kohortami, aby ste potom mali výsledky, které jsou naozaj spoľahlivé. Mimochodem single cell analýza, to znamená, že vy si takhle přepíšete dodat jednu buňku, dá se to nějak přepočítat, nějaké kilobajty, megabajty, gigabajty, kolik by to mělo? Jo, tak v podstate pre jeden takýto vzorek, ako som tu ukazovala, tak vlastne takáto tabuľka už má len nejakých ako 130 megabajtov, což je v podstate v pohode spracovateľné na osobnom počítači, ak má nejakú ako väčšiu ramku, ale tie raw data, ktoré som práve ukazovala v tomto kroku, tak tie majú kľudne tak viac ako 20 gigabajtov, čiže na to už práve potrebujeme vyššiu výpočetnú kapacitu a práve aj kvôli tomu využívame práve služieb aj bioinformatikov na CEITECu, ktorí nám tieto dáta vlastne preprocesujú a posielajú nám už vlastne len tieto tabuľky. Ale vy sama doma nemáte super počítač, nepotřebujete? Nie. Normální, obyčejný počítač. Normální. Super. Když se řekne informatika, tak jedna z věcí, která mě napadne, tak je taky hnedka kyberzločin, nebo ano, je to teďka v podstatě hodně frekventované slovo. Existuje něco jako biokyberzločin? Je možné ta data ukrást, nějak zneužít? Je potřeba je zabezpečovat nějak speciálně? U toho by som skôr akože čo tu považujem ako ja za väčší problém vlastne v tejto téme je skôr, keď ľudia opublikujú niečo a nedajú vlastne k dispozícii vlastne všetko ako kód a vlastne zdrojové dáta, s ktorými pracovali. Nestretla som sa zatiaľ s prípadom, že by niekto práve ako ukradol od niekoho single-cellové dáta a nejak ich zneužil, pretože tie tabuľky sú natoľko veľké, že je naozaj ako nie je úplne ako zvládnutelné sa dostať na ten ako konkrétny riadok a prepísať si tam všetky tie čísla, aby vám to proste sedelo. To sa proste ako nedá. Ale u tohto by som práve rada ako vyzdvihla pojem open science alebo otvorená veda, čiže práve ako veľký problém momentálne. Naráža to práve na nejakú nízku reprodukovateľnosť výsledkov, ktoré sú ako publikované v oblasti biológie a nejakej biomedicíny. A práve aj v našej skupine sa teda snažíme túto otázku adresovať a vždycky, keď publikujeme nejaký nový článok, tak sa snažíme práve dávať k dispozícii nielen tie zdrojové dáta, ale práve aj všetok kód, všetky skripty. A je to transparentní. A je to transparentní, ano. A když to řeknu úplně bulvárně, to znamená, kdybych vám dal já svůj vzorek, vy jste si ho takhle zpracovala a pak vám někdo ukradl notebook, tak si mě nenaklonuje. To si myslím, že by bylo velmi problematické. To jsem klidnej. Během svého studia jste se podívala i do zahraničí, byla jste v Paříži a ve Vídni, jestli to říkám správně. Dá se nějak srovnat úroveň v tom vašem oboru bioinformatiky mezi pracovišti českými a těmi, kde jste byla? Určite. Myslím si, že česká veda momentálne sa ako hodne doťahuje na tú svetovú úroveň, za čo som práve ako veľmi rada. Hodne k tomu prispieva práve tá spolupráca medzi českými a zahraničnými laboratóriami. A v podstate ako príde mi, že je to už len o individuálnej variabilite, kto vlastne sa pozrie kam. Ja som mala vo Viedni ako možnosť práve nazrieť cez plece študentovi, ktorý práve má v podstate zázemie v odbore matematiky a je to teda vyučený matematik, ale vlastne analyzuje single-cellové dáta podobne ako ja, s tým, že v podstate má trošku, že im rozumie tak trošku ako z iného uhla pohľadu a bolo to pre mňa veľmi obohacujúce. Takže práve si myslím, že táto ako medzioborová spolupráca na týchto analýzach je veľmi dôležitá. A zároveň ako v Paríži som opäť mala ako možnosť sa veľa naučiť, ale zároveň sa mi úplne nečakane stalo, že som aj ja ako nejakú drobnosť proste učila ich. Takže si myslím, že česká veda rozhodne nie je nejak ako za svetovou úrovňou. Čistě třeba, kdybychom to zredukovali na přístrojové vybavení, máte všechno, co potřebujete? My rozhodně áno. Perfektní. Jednak i tomu přístrojovému vybavení, ale spíš té spolupráci například napříč disciplínami a expertními a excelentními vědeckými týmy.
a jejich prohloubení se právě věnuje projekt NÚVRu, Národního ústavu pro výzkum rakoviny. Jehož členem je i vaše pracoviště v Brně. Pociťujete nějak existenci v NÚVRu, že máte třeba přístupnější komunikaci s kolegy, se kterými potřebujete mluvit, kteří jsou třeba experti trošičku na něco jiného? Určite áno. Zaznamenala som ten pokrok, aj keď ja som vlastne bola ešte docela nováčikom u nás v labe, keď vlastne sa začala vlastne spolupráca s NÚVRom, ale určite pociťujem teda, že je oveľa ľahšie komunikovať s ďalšími expertmi v rôznych oblastiach. Takisto vlastne som zaznamenala, že práve aj po finančnej stránke, tak vlastne ako ten NÚVR ako hodne pomáha tým ako laboratóriím v našom okolí a že je oveľa jednoduchšie sa práve takto, ako ste hovorili, dostať k nejakým technológiám a nejakým prístrojom, ktoré je vlastne teda potreba, pretože tie prístroje sú často hodne veľké, hodne nákladné a jedna laboratóř ich všetky nepojme, ale práve vďaka NÚVRu sa darí vlastne sa spojiť s ľuďmi, ktorí práve majú konkrétne prístroje a majú aj vlastne technickú znalosť, ako s nimi pracovať. Jasně, není potřeba to dublovat. Kromě jiného na Masarykově univerzitě teď bioinformatiku i přednášíte. Je zájem studentů? To áno. My sme až prekvapení, pretože veľa ľudí sa toho docela bálo, ale v podstate si myslím, že aj kvôli tomu, že sa tá veda tak posúva, tak vlastne tí biológovia cítia tak trošku, že stejnak by s týmito dátami prišli do styku a je lepšie práve ako mať nejaké vedenie predtým, než by mali niečo analyzovať vlastne narýchlo, na ostro a podobne. Takže nám sa v podstate už ako 2 roky stáva na tom predmete, že musíme ľudí odmietať, pretože práve tá kapacita je nízka kvôli tomu, že veľakrát nám tam prídu ľudia, ktorí neprogramovali nikdy a je potreba vlastne sa im naozaj venovať aspoň zo začiatku a tým pádom, ak by sme tam mali proste viac ako, neviem, 30-40 ľudí, tak už by pre nás nebolo možné ich vlastne všetkých ako stíhať a stíhať im vlastne radiť, čo a ako. To jsou ale vesměs lidé, kteří mají ten základ v té biologii. Jak by se uplatnil ve vašem oboru člověk, který o biologii neví vůbec nic a je to třeba absolvent matfizu, počítačový vědec čistý? Tak napríklad v tej Viedni som sa práve stretla s človekom, ktorý bol matematik a naozaj ako skvele sa uplatnilo v odbore bioinformatiky, takže verím, že je to určite možné. Dokonca sa hovorí, že práve matematici sú najlepšími ľuďmi práve na vývoj takýchto ako algoritmov na analýzu dát. Ale je tam vždycky o ten individuálny prístup, že je samozrejme ako ťažké pre informatika, tak ako je ťažké pre biologa sa naučiť tú informatiku, tak je ťažké pre informatika sa naučiť tú biológiu. Takže skôr tam ide potom o nejakú spoluprácu, aby boli vytvorené nejaké ako funkčné, povedzme ako dvojičky alebo skupinky biologov a informatikov, ktorí by na dennej báze diskutovali o tých dátach. Ten obor se strašně rychle vyvíjí. Předpokládám, že to, co je možné dnes, už třeba před 3 lety bylo nemyslitelné v některých ohledech. Je to tak? Vyvíja sa to veľmi rýchlo naozaj. Vlastne som aj ako spomínala priestorovú transkriptomiku, čo je v podstate analýza buniek s tým, že máme aj nejaké úvodné súradnice, kde sa tie bunky nachádzali v konkrétnej tkáni. Tak to v podstate prišlo ešte len pred pár rokmi, ale už sa ako tá metóda naozaj rapidne zlepšuje. Takže áno, určite súhlasím, že sa ten field posúva. Kde má limit? Kde bude za 10 let? Co bude možné? Když popustíte trošičku úzdu fantazii. Tak ja by som bola strašne šťastná, keby sa podarilo práve tú priestorovú transkriptomiku dotiahnuť do takého bodu, že by sme mali možnosť naozaj si ako zazoomovať alebo priblížiť si vlastne rozlíšenie na tú jednu konkrétnu bunku v tej tkáni. Pretože momentálne najväčší problém tej priestorovej transkriptomiky je to, že je to v podstate nejaký pseudo single cell, pretože my nie sme schopní vlastne zakódovať len jednu bunku tým ako priestorovým kódom. A tak by bolo krásne, keby o tých 10 rokov sme si vedeli povedať, že toto už je možné. Moc děkuju za rozhovor, Antonia. Děkuju a přeju, ať se to skutečně podaří. A díky vám, že jste doposlouchali podcast Mezi buňky až sem. Příště proti mně bude sedět opět žena, opět vynikající vědkyně a řeč bude tentokrát o imunoterapii. Do té doby se mějte a ptejte. Jenom dobré nápady vám přeje Martin Tiburec.